Ahojte, volám sa Laura a vy sledujete super akčný a zábavný program Ľavou zadnou. Keď niekto povie, zvládnem to ľavou zadnou, znamená to, že to zvládne s absolútnou ľahkosťou a s prehľadom. A presne takýchto chlapcov a dievčatá v našom programe hľadáme. Nič však nejde len tak samé od seba. A aby ktokoľvek dokázal čokoľvek, potrebuje pevnú vôľu a tréning. A dobrú školu. Napríklad ja študujem na Akadémii ozbrojených síl v Liptovskom Mikuláši. Naša škola vychováva dôstojníkov, no základom ozbrojených síl sú radoví vojaci. Takí, ktorí vás nenechajú v štychu ako takú rybu na suchu. Napríklad vojaci potápači. Nachádzame sa na vodnom diele Žilina. Priblížila som sa nepozorovane. A ty čo tu robíš? Nič. Ja len hľadám profesionálov potápačov, tých najlepších z najlepších. Tak to si tu na správnom mieste. Môžeme ísť na slovíčko? Prečo si sa rozhodol byť vojakom? Tak od mladá som mal vzťah športom a neskôr som začal rozmýšľať, že kde možno ten vzťah k tomu športu uplatňovať a armáda sa stala pre mňa dobrý zamestnávateľ a dobrý smer. A prečo práve potápač? V kurze potápača v civilnom prostredí som zistil po pár ponoroch, že mám k tomu vzťah a rozmýšľal som, kde ten vzťah zás uplatniť a kde by som to mohol využiť. Armáda bola pre mňa ideálny smer. Čomu všetkému sa venuje váš pluk špeciálneho určenia? Náš 5. pluk je naozaj veľmi rozsiahlý. Pôsobíme v domácom krízovom manažmente a taktiež aj v zahraničnom krízovom manažmente. Vedel by si nám v krátkosti popísať, aký typ cvičenia tu dnes prebieha? Dneska tu prebieha výcvik vo vedení malého plavidla a na túto úlohu by som potreboval malého šikovného plavca. To je super, pretože ja presne takého poznám, je zo Šamorína a ak ma na chvíľu ospravedlníš, ja za ním zájdem. A ako po ňo pôjdeš? Ľavou zadnou, predsa pod vodou. Tá dnešná mládež. Ahoj, ty si Mirko? Áno. Tak poď na debatu. Nachádzame sa na plavárni v Šamoríne a dostali sme tip na skvelého plavca. Mirko, predstav sa nám. Bývam v Ledniciach, plávaniu sa venujem už 8 rokov a plávam všetky štýly, ale najlepšie mi ide znám. Počuli sme, že by si sa chcel stať aj profesionálnym vojakom. Prečo? Lebo v mojich vlastnostiach je dôslednosť a disciplína a to isté vyžadujem aj od ostatných, lebo si myslím, že keď sa niečo začne, tak by sa to malo aj dokončiť. Dokážeš preplávať tento bazén na šírku pod vodou? Ľavou zadnou. Tak sa ukáž. Asi sa fakt dáš vojakom. Chcel by si sa ísť s nami pozrieť, ako to funguje u takých profesionálov potápačov? To by bolo super. Poď, ideme spolu do Žiliny. Tak a sme tu. Wow, to bude zábava. Toto je Mirko, to je ten dobrý plavec. Mirko, poď, dnes mám pre teba špeciálnu úlohu. A ja pokračujem ďalej na strednú odbornú školu do Sečoviec. Stredná odborná škola techniky a služieb v Sečovciach ponúka študijný odbor ochrany osôb a majetku s vojenským zameraním, čím vychováva budúcich vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vďaka projektu Erasmus+, majú žiaci v Sečovciach možnosť cestovať do viacerých európskych krajín, čo im pomáha v rozvoji komunikačných schopností, poznávaní cudzích kultúr a nadväzovaní nových kontaktov. Duálny systém vzdelávania pomáha žiakom získavať veľké množstvo teoretických i praktických zručností. Výhodou je poberanie finančného príspevku priamo z Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Mirko, slovo potápač je síce odvodené od slova potápanie, ale potápač len nepotápa, ale aj vedie motorové plavidlo v našich ozbrojených silách. A ja ťa to dneska naučím. Je to jedna z mnohých spôsobilostí. Takže
V prvom rade si musíš vytvoriť bezpečný posed a komfortný. Pozeráš sa stále dopredu, aby si vedel vždy, čo sa nachádza pred plavidlom. Keď potrebuješ plavidlo viesť smerom dopredu, páka ide dopredu, neutrál, keď chceš s plavidlom cúvať, páka ide do zadnej polohy. Plyn pridávaš týmto spôsobom, bezpečnostné lánko stále cez ruku. Tak čo, ideš si to vyskúšať? Jasné, to zvládnem ľavou zadnou. Všetko zvládnem ľavou zadnou. Čo vás najviac baví na štúdium v odborných učebniach? Tak mňa najviac baví chemická príprava, pretože rada študujem chemiu. Baví ma pozorovať rôzne chemické látky a čo sa s nimi deje pri ich kombinácii a prečo sa niektoré látky správajú výbušne, dráždivo alebo naopak neškodne. A práca s ochrannými oblekmi a maskami je pre mňa veľmi adrenalínová a technicky zaujímavá. A teba čo najviac baví? Taktiež ma baví chemická príprava, bavia ma chemické obleky, masky a chcel by som byť príslušníkom chemického vojska. Vyučovací proces prebieha v odborných učebniach pod dohľadom skúsených pedagógov. Žiaci sa tešia najmä na výuku ženínej, spojovacej či taktickej prípravy. V rámci odboru získavajú študenti zručnosti z úpolovej gymnastiky, sebaobrany či boja zblízka. Ako vidíte, nie sú žiadne drevá. Presne takýchto bojovníkov naša armáda potrebuje. Wow, tak ty si teda fakt dobrý. Čo by si chcel v živote dosiahnuť? No tak v budúcnosti by som chcel byť profesionálny vojak. A viem, že na to potrebujem aj fyzickú zdatnosť. Dobrý vojak musí mať oči aj vzadu. A ja dobrý vojak budem. Ľudia aj atmosféra na tejto škole je srdečná. A ja dúfam, že rovnaký vzťah si našiel k potápaniu aj náš Mirko. No čo, chalani, ako vám to ide? Super, už sa naučil narábať s motorovým člnom a som profesionálny potápač. Wow. No tak to sa mýliš, ešte si nevykonal výsadok. Aký výsadok? Výsadok z člna, späť do neoprenu. To zvládnem, ľavou zadnou. Get to the extraction point. Pán učiteľ, vidno, že vaši žiaci majú svoje sny a vedia aj, ako si ich plniť, no dnešná doba je taká neistá a bohužiaľ aj pre absolventov stredných škôl. Je to u vás iné? Výhodou nášho duálneho vzdelávania je, že študenti získavajú množstvo praktických zručností, ktoré zlepšujú ich predpoklady k prijatiu k ozbrojeným zložkám Slovenskej republiky a v neposlednom rade je to finančný príspevok priamo od Ministerstva obrany Slovenskej republiky. To vám v dnešnej dobe žiadna iná škola nedá. Prevažte, pán profesor. A keď si niekto na mňa trúfa a myslí si, že ho môže poraziť, tak sa prihlási na našu školu do Sečoviec. Môžem to skúsiť aj ja? Samozrejme. Fúha, tak toto som nečakal. A kľudne sa hláste aj babi. Hold your position.
Chcete sa aj vy stať profesionálnymi vojakmi v službách ozbrojených síl Slovenskej republiky? Správna voľba. A najlepšia cesta vedie cez strednú odbornú školu v Sečovciach. Vidíme sa čoskoro. Ahojte.